Nehnuteľnosť ako potenciál pre investorov je dnes aj ťažké nájsť. Je problém s parkovaním, či už súčasným alebo budúcim, so zastavanosťou, so sieťami alebo budúcim využitím. Čo poviete na túto budovu, ktorá v minulosti slúžila pre občiansku vybavenosť? Dnes sa však požaduje možno už aj iné, to investičné a do budúcna i prospešné, obyvateľom s cieľom vytvoriť to, čo očakáva trh. Budovu je možné nadstaviť a prerobiť i na bývanie, čo zvyšuje atraktivitu tejto nedávno postavenej poctivej stavby z 90. rokov. Ak by sme súčasnú budovu o zastavanej ploche 400 m štvorcových nadstavili a využili potenciál i podkrovia, tak to môže byť zaujímavým riešením pre investorov, ktorí sa vyznajú a vedia realizovať bývanie. Budova sa zmení na krásny, menší bytový komplex, na vlastnom pozemku je možné zriadiť parkovanie, poprípade i detské ihrisko, a to všetko v priamom centre obce Veľké Orvište, 4 km od kúpeľného mesta Piešťany. Verím, že čoskoro príde investor, ktorý ocení túto neskutočnú polohu a budúce využitie.